Majstrovstvá sveta vo futbale pokračujú nad stavbou a to je tá najzaujímavejšia časť turnaja. Verím, že rovnako zaujímavý bude aj dnešný podcast s Radom a Braňom, to inak ani nemôže byť. Chalani, čo vám najviac utkvelo v doterajších zápasoch v pamäti? Ahoj, no ja sa stále musím vrátiť ešte k tomu nemeckému prekvapeniu, čo, ktoré sa stalo vlastne v tom treťom kole, že chýbajú v, tom, v tej najpodstatnejšej časti, ako si spomenul, v tom 8. finále. No a to samotné 8 finále možno až na ten zápas Argentíny s Austráliou, ktorý vlastne mohol ešte, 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 mohol byť veľmi zaujímavý pri tej šanci v 90. minúte. Tie ďalšie tri zápasy tak nejak výsledkov aj priebehom nakoniec ukázali, že tí favoriti už sú nastavení, ako keby už boli vo forme a už, už tak, tak suverenejšie suverénejšie zvládajú tie zápasy. Braňo? No, tamto má takého, keď sa vrátim k tým Nemcom, takého zvláštneho menovateľa lebo už aj tá ich šokujúca prehra s tým Japonskom, ktoré napokon vlastne stála ten postup, a to ešte sa im potom stalo aj v zápase s Kostarikou, že oni prvú pol hodinu vyzerali tak, že vyhrajú 5-0 ten zápas. Minimálne 5-0. To bola šanca za šancou, to ten super nevedel absolútne kam skôr skočiť, defenzíva supera nestíhala. A Nemcom sa podaril v husársky kúsok, že oni s tými Japoncami prehrali, potom síce sme ich chválili za zápas o Španielskom, áno, kde sa v súboji gigantov zrodila remíza, ale napokon v konečnom dôsledku to zaváhanie s tým Japonskom, tých Nemcov stalo postup a je naozaj pre tak obrovský futbalový zväz, tak obrovskú futbalovú krajinu, kde ľudia milujú futbal, absolútne nemysliteľné, aby sa ich nacional elf dvakrát po sebe neprebil na majstrovstvách sveta zo skupiny. Čiže máme tu titul, áno, ich posledný. Potom stroskotanie v skupine, stroskotanie v skupine. A medzi tým ešte Euro, kde vypadli v 8 finále, ak sa nemýlim. Čiže pre nich je to naozaj veľmi, veľmi zlé zistenie a veľmi zlý pocit a naozaj ich určite doma teraz nečeká nič ľahké. Otázne je, ako, čo z toho Nemci vyvodia, ako pôjdu ďalej, ale ten samotný, to samotné vypadnutie, už potom ako to chodí, vieš ako to je, keď sa ti začnú kaziť veci, no, tak sa pokazí všetko, čo sa dá. Lebo tam bol v istom momente okamih, keď postupovala vlastne Kostarika a Japonsko zo skupiny, kde bolo okrem nich Nemecko a Španielsko. A Nemci tým, že tú Kostariku potrebovali vlastne zdolať, tak Španielom na pomohli, no a Španieli už vedeli, že idú tak či onak, aj keď z druhého miesta a Nemci ho vydrzen. Ja neviem, či to je celkom tak, že keď sa ti začnú káziť veci, lebo v tom ich prípade to bolo také, presne, však ono, oni aj s Japonskom vlastne mali vyhrať, mali, to, mali, mali obrovské šance, s uh, Kostarikou mali obrovské šance, ale tam sa práve asi ukazuje to, že oni majú strašne z, nejak z, divne vyskladaný ten tým. Vlastne sú bez útoku, sú bez defenzívneho stredopoliara. Ja opäť upozorňujem na to, že sú podľa mňa aj bez obrany. Ako František Stráka povedal, ale mne sa to tiež zdalo, že Zíle má 5 kg na váhu. Mm. Na to, aký je to fantastický stoper a fantastický hráč, oni sú neobratní, oni sú, oni sú pomalí. A tam, tam je ten moment, že áno, mali tie šance, mohli vyhrať, jasné, teraz by sme sa tu o tomto nebavili, ale oni nemajú útok, ako som povedal, tam nemá kto dať góly, ak to majú mať postavené, nech sa neurazí Phil Krug, ale ak to majú mať postavené na takomto hráčovi, tak niečo nie je v tom nemecku poriadku. A, a už teraz tá kritika je tam brutálna v Nemecku, ale vlastne oni chceli aj odpáliť Flicka, no ale už sa potvrdilo, že Flick bude pokračovať, lebo má zmluv až do následujúceho eura, ktoré vlastne oni hostia. A teraz to bude jedno obrovské prekvapenie, čo sa tam bude diať v tom Nemecku. Či to zvládne. Tu treba povedať aj to, že Flick bol najlepšie plateným trénerom na šampionáte 6,5 milióna ročný plat, až teda po ňom išli Southgateovia a ostatní tí tréneri. Takže o to možno väčšie to sklamanie. Bavili sme sa o tom, že čo nás zaujalo na tom šampionáte. Mňa osobne zaujalo aj to, že ako tie mužstva postupovali. Bavíme sa, alebo spomenul som Southgatea, tak Angličania postúpili zo skóre 92, Španieli zo skóre 93, ale napríklad postúpili aj Američania skore 2-1. Polsko skore 2-2 a Slava nebola ani v Brazílii, pretože postúpiť zo skore 3-1... No, so silnou... ani, ani, mi Polsko nespomínajú, lebo ten zápas s Argentínou, v ktorom si vlastne zabezpečili postup zo skupiny, prehrou 0-2 a to, čo sa dialo na tom ihrisku, klasika, ako to v týchto prípadoch chodí, no čo sa dialo potom, tá priam fanatická radosť Poliakov po prehre 0-2 s Argentínou, akože po postupe zo skupiny. A tešil by si sa aj ty. Tak tešil by som sa aj ja, no jasne, tešil by som sa aj ja, len keď to takto vidíš a chceš pozerať futbal a vidíš, že v podstate nikto už nechce hrať, ale tak dobre, tak predložili si predložili si účasť na turnaji o jeden zápas a jasné, pre Polsko je, aj keď je to veľká krajina, aj tiež futbalová krajina, určite je pre nich úspech postup zo skupiny. Sa, nám, sa ale... Učila sme ti prostriedky. No, mne jasné. sa paradoxne ale páčil prvý polčas Poliakov proti Francúzom, kde vôbec nehrali zle a teda proti veľmi silným Francúzom hrali odvážne, dokonca tam mali príležitosť veľmi zaujímavú, ale tak samozrejme prejavila sa potom následne sila galských kohútov, ktorí zakikirikali v pravý čas. Ty keby no. si to zavrel proti francúzom, tak je iba otázka následne, či dostaneš jeden, alebo sa to otvorí tým pádom 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Podľa mňa ty musíš hrať útočný futbal proti francúzom. To trio je nebrániteľné, čiže ty potrebuješ mať loptu. A podľa mňa aj na tomto malo Polsko, hlavne na začiatku postavené. Potom dostali ten gol do šatne, tak povediať, od Žirúda. A to bolo to. Potom to museli ešte viacej otvoriť a už, už, to bolo mapého predstavenie ďalej. To je to, čo som spomínal. Že v podstate až na ten zápas medzi Brazíliou a Austráliou, kde to mohlo vybuchnúť na konci, to prekvapenie a ísť sa do predloženia. Tak tie... a aj malo, podľa mňa. A možno aj malo. Tak tie zvyšné 3-8 finálové súboje mali jeden spoločný znak. A to je to, čo naozaj robí tie veľké mústva veľkými a tie, povedzme, menšie alebo priemernejšie tými, akými sú. Pretože v každom z tých zápasov mal ten papierový outsider veľkú šancu dostať sa do vedenia. Včera Senegal proti Angličanom, Poljakov spomínal Rado a aj predtým tam v tom, v tom zápase, kde si splnili úlohu favorita, Hola, Holandiania, takisto. Ale ten papírový outsider ten gól z tej svojej veľkej šance, tých veľkých šanci nebýva veľa, nedal. No a potom už keď ten favorit ten svoj gol dal, tak už to všetko išlo ako po masle papierových predpokladov. No napríklad včera Angličania už potom, keď Pickford vlastne schytil tie dve šance a keď oni dali prvý gol po parádnej akcii, druhý gol po parádnej akcii, no tak potom to už bolo výsledne také, že to bolo jasné, že to Anglicko to z rúk ako, nemá nejako pustiť. No tak ešte predvedlo aj tretiu parádnu golovú akciu a tie šance, tí hráči jednoducho pre mňa, neviem, či sa nepletiem, tam to bolo 4 strely na bránu, 3 góly. Čiže ak z tých všetkých troch veľkých šancí, všetky tie 3 lopty skončili v sieti. A to je asi ten aj veľmi zásadný rozdiel, že už potom, že oni vedia tú svoju snahu v tej veľkej šanci zúročiť a majú hráčov takej kvality, individuálnej, že oni ten gól dajú. Angličania postupili pomerne suverene, hovoríme o tom, že 3-0 a jednoznačná dominancia Argentína. Pre mňa naj taký pamätnejší záber z toho zápasu bol záver, keď mladý Garang Kuol mal tú obrovskú šancu. Fantasticky sa dokázal uvoľniť, fantasticky zakončil, ale Martinez zázračným spôsobom zabránil gólu, bolo by to 2-2 a posledný záber v podstate z toho zápasu, jak spoluhráči Ležia, naskákali na toho brankára a to som v zápase Argentina Austrália ozaj nečakal. Tam som skôr iných hrdinov. To čaká videl. málo, to samozrejme, ale opäť Musím povedať, že tie týmy, ktoré sa tam neočakávali, sú sympatické na nich je to, že chcú hrať futbal. Majú na to individuality. Ten chlapec, neviem si teraz presne, ako sa volá, 18-ročný, e, iba ho teraz objavili. On prvýkrát hral pred majstrovstvami e, sveta, sa dostal vôbec do reprezentácie, najmladší vo vyraďovacej časti očia peleho, ktorý sa predstavil. V 58 Čiže, ešte. Čiže, čiže e, rastú tam, aj tam rastú obrovské talenty. A je sa tam na čo pozerať. A to je to super, že chcú hrať futbal. Preto tam, sa na to dobre pozera. Tam tá drzosť toho hlavého krajného obrancu, ktorý hral, myslím, za Dundee United, ktorý keby dal z toho gól, z toho sóla, keď ano, ano. zblokovali strelu, on vlastne, on kotiehol loptu aj pred prvým gólom, ktorý bol šťastný, dobrá, keby neskúsil vystreli, ten spoluhráč nedá. Ale on potom, čo predviedol to sólo, keby dal gól, takýto gól Argentíne na 2-2, tak to by bol jeden z najkrajších gólov šampionátu. No ale vidíme, že nie sú neboja sa. Neboja sa, hmm. idú a ako sa vraví odvážnemu šťastie praje. No a naozaj tá Argentina, hoci to vyzeralo najprv, že to bude teda ako v suchom tričku v úvodzovkách, tak napokon, napokon to ešte bolo také, že sa triasla v závere o to, aby nemusela ísť do predĺženia s protinožcami. Argentinčania mi pripadali takí, že ako keby neboli úplne tisícpercentne sústredení na ten zápas, lebo do šanci sa dostávali, ale nepremieniali tie šance a mi to prišlo ako také ľahkovážne zákončovanie a mohlo sa im to práve v závere no, vypomstiť. Vníkal striedajúci, doišiel aj hezkoutočník, k čomu Messi prihlási na 3, do troch šistých šancí. No, tá. Lautaro Martinez, no, Martínez. Lautaro Martinez. tam on to, on ten zápas mohol absolútne zavrieť oni sa stále spoliehajú na Messiho, to som mal ja mysli. Neustále hrá tá Argentína. Keby tam Messi nebol, tak si dovolím tvrdiť, možno, že by nás prekvapila a možno, že by hrala ešte lepšie. Veľakrát to tak býva, že keď tam máš toho, toho vodcu, toho, toho lídra, na ktorého, si, si spola, na ktorého sa spolieháš a ktorému veríš, tak proste všetci sa tomu podriadujú, všetci jemu chcú pripravovať tie veci, ale zrazu, keď tam nie je, tak to musia zobrať na seba a vtedy to tiež býva zaujímavé, však, však keď si zoberieme Dybala sedí stále iba na lavičke a chudák ten sa tam rozsvičuje a, a pritom fantastický hráč, hoci kde inde by bolo okamžite v základe. Teraz sa myslím, že Dymaria bol zranený, ten sedel álo, tam álo. čakal, Lautaro sa tam dostával neskôr, čiže tam... No ale ten Messi mu tie lopty dával také, že on musí takýto zápas zavrieť, takýto útočník musí. Bez debaty, áno. Ten zápas sme pozerali spolu a skutočne sme si našli také pasáže, kde spoluhráči za každú cenu hľadali toho Messiho, ako by mu chceli dopriať nielen samozrejme ten titul, ku ktorému mu v tejto chvíli chýbajú tri zápasy, ale aj korunu kráľa strelcov na šampionáte. Momentálne zaostáva o dva kúsky za Bapem, ale skutočne to funguje tak, že... Argentína je v prvom rade Messi a potom dlho, dlho nikto a potom tí ostatní. Mne sa páčilo, také video som videl na sociálnej sieti, kde si pravdepodobne australskí fanúšikovia z hľadiska natáčali na mobil. Keď on išiel vlastne kopať ten priamy pred úvodným gólom, posielal loptu z kraja 16 a oni kričali, že kde si Messi, alebo kde je Messi, Nech, chceli ho vyprovokovať, no tak a do 15 sekúnd videli, kde je Messi, mu a Argentina viedla 1-0. Čiže toto sa mi veľmi páči, že jednoducho, že pod takýmto tlakom, možno čeliať nejakým posmeškom, ironickým poznámkam, pokrikom z hľadiska, logicky, lebo keď hrá proti ich krajine, tak ľudia sa snažia možno rozkolísať, tak, tak, dokáže, dokáže tú svoju kvalitu a napriek tomu všetkému, čo Rado povedal, je to stále práve ten mesi ktorý tu Argentínu to... ťahá ďalej. Lebo ten gól Mexiku, o ktorom sme sa už bavili, v tej základnej skupine, keď boli naozaj po prehre so Saudskou Arábiou a keď s Mexikom si nevedeli rady, tak on dal gól za 16 a vlastne dnes už sú medzi osmičkou najlepších a bude veľmi zaujímavé sledovať, čo ďalej, povedal si tri kroky. No ale najdôležitejší je ten najbližší a ten bude veľmi ťažký, lebo kto tam čaká? Holandsko. No. <laughs> No Holandsko ukázalo aj v tom 8. finále vlastne, že naozaj aj oni výkonnostne idú, idú hore, chvália fanchála, samotní hráči, že ich perfektne vie nachystať, čak o tom vôbec nemusíme pochybovať, aký je to trenerský mága stratek. A tiež neskutočne sa mi páčilo tá moderná spôsobu, že vedeli presne, ako to idú hrať a ako to budú zakončovať. Tie príhrávky na tie góly, druhý blindový, prvý... Danfri mal obe tieto asistencie. Tie asistencie, proste na to, to bolo, to bolo presne cítiť, ale mierené, že chcem to dať do tej kvázi druhej vlny niekde medzi 11-16, že to, to bolo neskutočné, neskutočné a fantastické. Takže, Pre mňa prekvapenie, užitevne. že v takomto zápase najlepším súrene najlepším hráčom pravý bek. Dve asistencie, jeden gól a bolo ho cítiť, bol veľmi silný v ofenzíve v defenzíve až toľko tej práce nemal, ale bolo ho cítiť, ten, ten tretí gól dal absolútne voľný v 16. nikým nekrytý, nikým nebránený a jednoducho to tam dokončil. A, a pokiaľ viem, tak vlastne ešte vyššie známky mal Sofaskor, mal dokonca blind za, za množstvo vyhratých súbojov, že aj keď nie je taký ofenzívny, moderný typ obráncu, napríklad ako je presne na opačnej strane Danfries, tak napriek tomu tam stále bol, má 30 rokov, ho po 8 rokov, preto sa tam išiel aj tešiť so svojím mocom hneď, ale nie je to ten moderný typ obráncu, ako si niekto predstavuje a má jednoznačne najvyššie známky, čiže, čiže e, hovorím, každý, každý jeden, kto sa tam proste obetuje a urobí pre ten tím všetko, je neskutočne, neskutočne platný. A to Holandsko halo vyslovne pekne. Povedzme si, že ono vyhralo s prehľadom a ešte hralo pekne. Takže ja som naozaj nesmierne zvedavý na tú konfrontáciu Argentíny s Holandskom, s týmto Holandskom. Samozrejme, každý zápas je iný, má svoju históriu, svoj inak napísaný scenár, ale teším sa na to veľmi, som veľmi zvedavý, čo z toho bude. Ja, ja keď si môžem dovoliť, asi si môžeme tu na dovoliť aj, aj niečo povedať smerom už dopredu. Uh, myslím si, že z toho celého, čo som videl, tak si dajú obrovský pozor práve, keď, že vedia, že sa musia, že Messi už je brániteľný, má svoj vek, zamerajú sa na neho a myslím si, že to tí Holandiaňa nakoniec zvládnu, lebo Proste, ak sa k Messi mu nepridajú ďalší hráči... No to teda strašne že... veľa fanúšikov Messiho Ak sa hovorí, Messi mu nepridajú ďalší hráči, že jeho budú dvaja, trája zdvojovať, brániť, proste potrebujú pomoc tých ostatných. Ja, ja si myslím, že Holandiaňa cez, cez, tých Argentínčanov to zvládnu. Fanchal pripraví naozaj takú stratégiu. Messi je momentálne mimoriadne koncentrovaný na ten futbal. On vie, že má asi poslednú šancu získať titul majstra sveta. Keby sa mu to podarilo, tak navždy zo seba zotrie tú nálepku, že nedokázal to, čo dokázal Diego Maradona. A pripadá mi skutočne v každom zápase ten pohľad na neho žiadna nejaká bočná emócia. Vždy koncentrovaný predovšetkým na vlastný výkon a teda na výkon celej Argentíny a dokáže strhnúť tú, tú Argentínu, celú tú reprezentáciu. Napriek teda tomu, že to 8 finále nebolo zo strany Argentíny až také presvedčivé výsledkovo, ale Braňobec, hovoril si aj ty, že Lautaro keby premenil len jednu z tých mnohých šancí, tak, tak, sa možno bavíme o tom, že Argentína vyhrala 4-1 a tá tak. téma by bola úplne iná a nejakého mladého australského útočníka by sme ani nespomínali. Aj keď... Ale musíme spomenúť stále mladého francúzského útočníka, aj keď najprv bol v svetle reflektorov Žiru, ktorý dal 50 druhý gól a prekonal tým vlastne rekord Thierryho Anriho v počte gólov za Francúzsko. Ale máme tu chlapa, ktorý už je majstrom sveta a stále má len 23 rokov. A Mbappého góly, ktoré nasúkal do siete Poliakov, to je niečo neskutočné. To, akým spôsobom hrá, Francúzsko dalo na tomto šampionáte 9 gólov. On v 7. má namočené kopačky alebo prsty alebo hlavu alebo všetko. Áno má 5 plus 2 z 9 gólov a tie zakončenia, ktoré teraz predviedol. Takže Francúzi, na to, že sú obhajcovia trofeje, tak tiež to je proste jednoducho ukázali svoju extra triedu a zase tam je ďalšia obrovská konfrontácia. Anglána sme už spomínali, a máme tu štvrtfinále Francúzsko-Anglicko. Čiže to sú už, to sú presne tie šupy, tie pecky, na ktoré sa musí tešiť absolútne každý jeden futbalový fanúšik. No, ja sa teším najviac práve na súboj Mbappého s Bellinghamom, Sakom a Fodenom. čo, ja čo s sú... S... A paradoxne, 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 mne sa aj páči na tomto šampionáte. On, on, bol hodnotený, čo ma neskutočne prekvapilo, že samotný, samotný vlastne šampionát alebo organizátori ho vyhodnotili v tej jedenáctke základnej časti, čo som ostal z toho v šoku, lebo teda nehovorím, že hrá zle, ale mne sa ten chlap nepáči. Ja sa priznám, že podľa mňa toto nie je typ, typ stopera. Pači, ti nemusí. Ale stopera, akože Ak ani ako hrá. No na tomto šampionáte hrá, ale ďaleko, na čo je lebo ale, zvyknutí ale, ale stále to nestačí na tú, na svetovú úroveň, ako nech sa nám nikto Oni majú silný tým, silnú ofenzívu. Ja si myslím, že práve teraz ich preveria, lebo koho, ideš teraz bráni Tá ofenzíva francúzska je vyber si, zameria sa na Mapého, tak ti bude Dembele, zameria sa na Žiruda, pod ním máš to, sa, neskutočne, tá tých variácií je tam... Samozrejme, ale tento problém budú mať aj francúzi. Mňa, to, spomínal Marek, tento problém budú mať aj francúzi, lebo zase tí chalani mladí, to, je, to, to sú, to sú futbalisti, ktorí Polde, si veria, Saka, sú trzí. Grealish, Kane, veri, samozrejme, ešte vpredu. Game. Bez debaty, bez debaty, ale, ale Harry nemá Kane, to Kane, tú úroveň. A toto včera úroveň. ukázal neskutočné veci v mezihre. Nemá to tú, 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 tú úroveň francúzov, podľa mňa, ale nemá to tú úroveň. To... Ja, sa, ja, ja, si myslím, uvidíme, že... Uvidíme, ne, Jasné, že bude rozhodne sa na ihrisku, ale ja mám o Maguara veľkú obavu, aby ho neseklo v tom zápase. Na čo zaujalo je treba z toho, že Francúzi majú len troch strelcov z toho špičkového, mega špičkového Mbappého s piatimi gólmi, vynikajúceho žirúda ktorý dal tri a Rabi dal jeden. Angličania majú strelcov osem, nemajú samozrejme, majú dvoch trojgólových, Saka a ešte teda jeden, ale v každom prípade majú osem tých strelcov, Čiže to majú lepšie roz, rozdelené možnosť, čo sa týka tej ofenzívy. Ale to sú, samozrejme, Dembele ešte neskoroval, môže kedykoľvek, Griezmann, Deto. Ja sa na tento zápas teším asi najviac celého šampionátu, lebo oba tými sú mi veľmi sympatické, sú to odveky rivali a bude to mať pod, podľa mňa úplne že poriadne grády. Rádo, ja favorizujem rašforda Angličanov. Si rašforda, strel, ďakujem. Rašforda si toho strelca, tiež som si nevedel spomenúť. Uh, ja si myslím, že tí Francúzi, Vrátim sa ešte, mapého sme si spomenuli, vrátim sa ešte k Žirudovi. Keď si vezmete 6-8 rokov dozadu, na ňoho vlastní fanúšikovia neustále pískali Francúzska. On, ono tam bolo tých problémov a rozbrojov, Benzema, Valbuena, Pogba, tam tie osobnosti a Kohutina na jednom smetisku, ale, ale ten Žirud bol taký nápadný a svojím spôsobom nedarilo sa mu a hovorím, vlastní na ňoho pískali, dnes je najlepší strelec ťahá ich, tá forma, ako on dozrel neskutočne, keď sa budeme baviť o víne, tak ani víno, neviem, či je tak kvalitné, ako momentálne on za posledné roky predvádza, či v Milane, či to bolo v Arsenále, alebo proste momentálne vo Francúzsku. Neskutočne sa mi páči a ja, ja, ja tej ofenzíve Francúzska jednoznačne, jednoznačne verím. Jednoznačne. Tak má to svoje základy, samozrejme. Čiže máme, v podstate už vo štvrtfinále máme Brazíliu, Holandsko, Francúzsko, Anglicko. Ostávajú nám ešte štyria do tejto partie, ktoré sa tam musia ešte len dostať. Takže komu veríme, chlapci? Ja sa teším a myslím si, že Japonci budú nepríjemní či pre Chorvatov, ale myslím si, že myslím, a myslím, že oni tam majú následne Brazílčanov. Neviem, či sa nemajú stretnúť, môžem pozrieť toho pavúka. Mne sa zdá, že to môže byť ešte aj... Proste Japonci budú nepríjemní pre každého, ale pre tieto pre tie týmy, ktoré chcú hrať futbal, ktoré si chcú veľa posúvať loptu, robia, robia, tie te technické finesy, tak títo, oni možno ani nie sú ne akože dôrazní, ale sú nepríjemní, oni sú všade. Tak, lebo oni, oni, sa sú oni sú myši, ktoré ti neustále no lietajú okolo aj uši. Južnú, južnú Koreu, no, však tam bude tá konfrontácia Japoncov s Chorvátmi a Korejčania s Brazíliou tak toho ja som strašne zvedavý, že podľa mňa jedno prekvapenie z týchto dvoch bude. Ja si skôr myslím, že možno zakapu Chorváti na to. Hej, je to Japonsko a následne má aj vlastne Brazília a Južná Kórea sa majú stretnúť. Čiže ja, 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 si dovolím tvrdiť, že tí Japonci vôbec by ma neprekvapilo, keby sa dostali až do semifinále, že títo súperi môžu sedieť. Japonci v skupine už ukázali, že vedia hrať s veľkými supermi. Zdolali Nemcov, takisto Španielov. Prečo v tom nepokračovať? Hovorím. A potom tam máme vlastne aj európsku konfrontáciu čisto Švajčiarsko-Portugalsko. A tam máme tiež jedného pána, ktorý by asi tiež chcel byť majstrom sveta. Jasne že hovorím o Ronaldovi, ale tam tiež mám trošku o to Portugalsko strach, že tí Švajčiari mu môžu vypáliť rybník tak Švajčari dlhodobo hrajú taký konzistentný futbal bez e, takých hviezd ako je Ronaldo. Samozrejme majú tam vynikajúcich hráčov, ale teda nedosahujú tú mega úroveň. Ale oni to tým, tou tímovosťou môžu hrať. Španielsko, Maroko? Neviem, to Maroko neskutočne prekvapuje. Naozaj fantasticky, dá sa na to pozerať. Nemusíme sa baviť iba o Ziešovi s Hakimim. Proste, tu sú tam hráči, o ktorých som doteraz nikdy nepočul a čo, čo tam predvádzajú na tom ihrisku. Ako klobúk dolu, toto to, to si nedovolím, si, lebo to, to sa svojím spôsobom stretnú, stretnú podobné typy. No to, tam, tam mám väčšie obavy, teda dovoliť, alebo trúfnuť si, že kto by mohol byť tam nejaký favorit, lebo aj tí Španieli. Busquets je už pre mňa prestarnutý, ale jasné patrí tam, zase Gavi Pedri sú ešte mladí oni ten priestor ešte budú mať a dostanú. Neviem no, ja, ja tým Španielom teraz už nepríliš verím teda mm. potom. Spomenul si Ronalda tak po základných skupinách vychádzali rôzne rebríčky najväčších lúzrov. To, že tam boli štyria Katarčania, to nás asi neprekvapuje, ale bol tam aj Ronaldo. A bavili sme sa pred dnešným podcastom, že s tým nie sme úplne stotožnení. Nie je to možno ten Ronaldo, ktorý býval po ostatné roky. Argentínsky novinári robili ten rebríčke. Ne, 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 to bola ten Sofa Sport. Sofa Score. Sofa Score, hej. Ja neviem, ja si nemyslím. Jasné, že to nie je ten Ronaldo, ale to sme videli už na začiatku sezóny Manchester United. Má 37 ten chlap. Je neuveriteľné, ako sa drží stále vo forme a podľa mňa... Proste to vek neoklameš. Tie, tie, tie bunky rýchlosti a, a, a momentu a možno, že aj tie myšlienky, už všetko chceš, ale nepustiť ťa to telo. No napriek tomu je to jeden fantastický útočník, opäť potrebuje pomôcť aj tých ďalších. Oni si možno opäť si všetci myslia a možno, že to tam je tak nastavené že hierarchicky, že on sa, pamätáte si ho, on keď nedostal prihrávku, on sa hneď začal rozčulovať, škaredo pozerať po tých spoluhráčoch, nadávať im, lebo však som tam bol, ja by som ten gól dal, dnes už to nevidíš na ňom, ale oni stále to majú v podvedomí a veľa tých hlôb mu dávajú. No len to možno, lúzrovstvo, možno oni nemyslím, do toho rebríčka si... zaradili, možno nie ani tak kvôli tomu výkonu, alebo výkonom, začal popredvádzal, ale kvôli tomu tešeniu sa z gólu, ktorý nedal. Lebo tu máme ďalšiu... Také momenty, no. Tu yeah. máme ďalšiu istú rovinu toho všetkého, že ozaj, no, on sa tešil, ako keby ten gól dal. A ten, kto hral futbal, tak asi by mal tušiť, že či tu loptu zasiahol, alebo nezasiahol. A tá jeho radosť bola, strhol na seba absolútne pozornosť, že som s autorom toho gólu. Samozrejme, on toho brankára pomýlil. Čiže on v tom príbehu tohto gólu zohral dôležitú úlohu, lebo keby tam nenabiehal, tak ten brankár by mal tú situáciu ľahšiu. Ale musel vedieť, že nedal ten gól. Á, a možno, to, a možno, aj preto, možno aj preto dostal miesto v tom rebríčku, lebo mu to tam proste spočítali, túto jeho... My dvaja to vieme, posúdiť. Vložku, Marek menej naozaj to na tých vlasoch môžeš cítiť, keď to tam preletí cez tú hlavu a môžeš si myslieť v tej chvíli, že sa ti to proste, že si sa toho dotkol. Keď mal kúta ako Marek, tak má gól. Ale ktorý teraz? No, hámšo by ho dal určite. Nie, nie, myslím si, že mohol to cítiť, ale asi, asi vieš, ja dopraješ to spoluhráčovi, na ňom bolo vidieť, že mu to nechce dopriať, že si to chce zobrať pre seba. To je pravda, že on je v tomto. Kto taký. vie, aké to je s ním, čo to všetko o ňom rozprávajú a takéto tieto veci, že chce to všetko sám riešiť. potom ten zápas mám pre ňo úplne trpký príbeh, vlastne v podstate, lebo... Potom skončí ako koreň, áno, tam sa môžeme o tom baviť. Tešil ale, sa z gólu, ktorý nie. nakoniec pripísali Fernandéšovi, išiel dole z ihriska, Fernández vybojoval jedenáctku, ktorú by za normálnych okolností, keď bol na ihrisku, kopal samozrejme CR7. Hej. No tak to dal Fernández aj druhý gól. Čiže ak je teda naozaj taký, že mu toto strašne vadí, tak potom to muselo byť pre jeho veľmi trpký zápas aj napriek víťazstvu. A možno práve to je ten faktor, prečo zaradili do toho rebríčka lúzrov, ako ty hovoríš. Ale nemyslím si, že tam podáva lúzrovské výkony. Mňa to tak zaujalo, že štyria Katarčania, to je v poriadku. To ešte aj málo, by som povedal ale ten Ronaldo ma tam ako no, nejakým spôsobom zaujímal. Aby hneď čítať. Čo bolo až na poslednom Tak... Bálo sa všetkých 23 Katarčanov, ale 19 si odfúkli potom. Asi tak. Veľká téma, najmä teda v Brazílie, Neymar, ktorý 10 dní bol zranený v podstate, len rehabilitoval. Všetci sa modlili doslova, aby sa dal do, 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 do 8 do do poriadku. V sobotu začal trénovať a hoci mal ten výpadok, tak už na tých tréningoch, ktoré nám prišli do redakcie tie zábery, bolo vidno, že sa baví futbalom, kľúčky, krásne góly, vynikajúce strely. Tu sa už prejavuje podľa mňa ten, to, to, čo vlastne bolo, ten, ten, to, to momentum toho, tej veľkej možnosti zranenia, aj keď samozrejme on si to pýta tou svojou hrou, vždy tí virtuózi, ktorí s tou loptou dokážu niečo robiť a tancovať na tých špičkách a členkoch, tak si prvý, hej, že, ťa po nich, že ťa po nich seknú, takže áno, jasné, určite tam nejakému výronu došlo, to je bez pochyby. Ale si náchylnejší, najmä v tej, tej ťažkej sezóne, keď máš toľkoto stretnutí, takýto tlak máš na sebe a ja si myslím, že Neymar nemusí byť posledný, že teraz sa iba začne tá, tá sekačka, ktorých hráči začnú odpadávať. Už sú prvé správy o tom, že im nevyhovuje vlastne tá klíma na tých štadiónoch, Prví sú chorí. Tý, väčšina Holandsko s tým malo problémy. Viem, že, viem, že nejaké ďalšie... Oni sú vlastne stále v, vzduchu. Sú v vzduchu. Aj vzduchu, na hoteli, aj, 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 aj na, na ihrisku. Švajčiari dokonca pristúpili k tomu, že zakázali, aby v tom autobuse, ktorý ich prepravuje hore-dolu, aby tam tá klíma bola zapnutá čo teda vyvolal Dokonca, také že by som povedal. Dokonca lekári sa už vyjadrili aj v zmysle, že vôbec na ten organizmus to nie je zdravé. Celkovo, že to sa len, prejaví, to sa len prejaví po to skončení tých majstrovstiev sveta. Takže, takže uvidíme toto opäť. Ale to zase bude iba vlastný gól do, do brány FIFA. To si, nech si zodpovedajú za to oni. Ale čo sa týka, sme spomínali Neymara a Brazílie. Ja som na Neymara neskutočne zvedavý. Teším sa samozrejme na jeho hru, ale vrátim sa ešte k momentu toho posledného zápasu základnej skupiny, keď prehrali s Kamerunom. Mne sa neskutočne páčil moment, Abu bubakar, keď strehl ten gól, to podanie rúk s rozhodcom, keď vlastne dostal druhú žltú kartu, <laughs> a aký bol s tým vyrovnaný, ale aj ten rozhodca, aký bol usmiatý, a... šarmantný. On, on, mu, zagratuloval, zagratuloval mu ku golu určite, zagratuloval mu k tomu, že zdolali Brazíliu a následne mu ukázal žltú a následne mu ukázal červenú kartu, podali si ruky a ten išiel spokojný. Všetci boli proste spokojní po tom zápase. Podľa mňa takto má vyzerať jeden, jeden reklama na, aj na futbal, aj, takto, aby to vyzeralo. My sa to neskutočne páčilo. No okay, postupovali zo skupiny, ten kamerun, tak by asi nebola <laughs> taký spokojný, ale takto... To, pre mňa to bolo neskutočné, až, až dojímavý moment. Sa, ja, ja sa vem, na, na tomto sa viem neskutočne baviť. Toto bolo krásne. Spokojní boli skutočne všetci, ako tiež som si ten okamih užila užil a tie žiarivé úsmevy, aj ako Abu Bakar vedia, že bude vylúčený, rozžiarený, ako slniečko išiel za tým rozhodcom a ten takisto s tým šarmantným úsmevom. Tak šarmantne udelenú červenú kartu som, som ešte nezažil. Dávno som teda nevidel, áno, ako keby sme sa vrátili do nejakých 50. -tých, 60. -tých rokov, keď bola tá úcta medzi hráčmi, teda, aspoň teda niektorými, bola, bola oveľa, oveľa väčšia. Ale ak sa opäť teda sa máme vrátiť do Brazílii a k tomu, čo ju čaká a Neymarovi. Uh, myslím si, že Brazília tiež môže byť jeden, jeden silný konkurent a ašpirant. Keď sa bavím o sile Francúzov, tak uh, po najmä aj tom návrate Neymara, tam, tam to môže byť naozaj to... Ja sa sa neskutočne. Dobre sa na ňu pozera, samozrejme. Uh, vynikajúco, vynikajúco hrajú takticky, ale individuálne. Teším sa na to. Keď sme mali prvý podcast v rámci majstrovstiev sveta, kde bola tá teda nosná téma šampionát, tak ja som typoval, že o titul by mohli zabojovať Belgičania a Holandiania. Prvý tým mi absolútne nevyšiel. Holandania sa začínajú blížiť k veľmi kvalitným výkonom. Ak by som mal typovať teraz, tak by som asi ostal v Európe a k Holandianom, alebo ešte pred Holandianom by som dal víťaz za zápasu Francúzsko-Anglicko. Tam vidím, tam vidím ja momentálne taký najväčší potenciál. Keby ste vy mali typnúť majstra... Rado ja má Francúzsko z toho zápasu, víte, za už povedal. Ja som povedal, že ja si myslím, že tam pôjdu... Ale skôr Francusko. som myslel, že či to dotiahnu ja až hore. Ja viem, áno, áno. Mysl, ja si myslím, že Francúzsko a Anglicko-Francúzi pôjdu a opäť ich to nabudí, budú silní, vždy je dôležité následne, čo sa stane či dostanú hráči žlté karty, či tam prídu nejaké vylúčenia, či tam prídu nejaké zranenia, ale ak by sme sa mali baviť o tej aktuálnej síle, tak si myslím, že Francúzi sú z môjho pohľadu asi najväčší favorit na, na zisk trofeje. S tým súhlasím. Francúzi, Brazília a ak ich nevyleje Holandsko, tak Argentína. A ešte, by som, ešte jednu vec by som chcel spomenúť, čo sa týka rozhodcov. Bývajú vždy neskutočne kritizovaní na týchto majstrovstvách. Teda hlavne sa bavíme o rozhodcoch z Afriky, o rozhodcoch z Ázie, že vlastne nepískajú takéto ťažké zápasy počas tých troch, štyroch rokov, kým sa dostanú na šampionát. Musím povedať, že paradoxne e, tú situáciu absolútne zvládajú, aj, aj o babách sa môžeme baviť, že ten zápas bol úplne zvládnutý, ale paradoxne nezvládajú ten VAR a tí rozhodcovia vlastne za tým VARom. Toto, toto, som prekvapený, že tam sa veľakrát, to sa môžeme baviť o tých u Uruguay, ktorý sa stiažovali a následne mu vlastne povedali, že, že, boli v práve, ale im je to už nič platné, že, že to, tomuto zase nerozumiem. Zase do toho ide zasahovať nejaká technika, alebo nie je to len technika, sú to aj ľudia, ktorí to, to, tori, tori ju sledujú, ale že konečne máme rozhodcov, ktorí tam prídu z tej Afriky, opakujem, títo zvládnu na tom ihrisku celkom na úrovni a niekto zase spoza, začne rozhodovať no to nejako síla. divne a to, je to, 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 to neviem, kde sa keď toto boli, posunulo. Keď boli na ihrisku traja, tak sa vravelo, traja nestihajú, musia byť piati. <coughs> Potom náhradní, takí, onakí teraz sú za tou technikou v podstate oni môžu postaviť 11 už pomaly zápasovú tí rozhodcovia a vidíme, že stále, stále sú okolo toho obrovské nejaké diskusie a naozaj nerozumiem niektorým veciam, lebo keď tam majú 7, 8, 10 kamier, neviem z koľkých uhlov to presne vidia, ale keď nám to ukazujú, potom že oni nám ukazujú tie zábery, ktoré posudzujú aj tí samotní arbitri sediaci za tým stolom, za tou technikou, tak ostáva rozum stáť, že prečo toto áno a prečo toto nie niekedy. Takisto ako tí ulgovačania. Samozrejme, juha-američania tam potom skoro prizabili rozhodcu, keď išiel z ihriska, ale no keď sme videli tie spomalené zábery, tak minimálne jedna tá penalta mala byť. Kavany dokonca zvalil doslova tu ten stolík s varom, ako bol on nabrúsený na ten var. Myslím, že to bol Kavaničnik. Takže skutočne m, ďalšia vec, čo mi vadí pri vare, dlho to trvá. Ich tam, je, ich tam je XY a strašne dlho trvá to rozhodnutie. A tá prapôvodná myšlienka VARU bola taká, že posúdiť, či je gol alebo nie je gol, alebo nejaké výnimočné situácie posudzovať, ale teraz sa posudzuje skutočne všetko. No ale teraz, a... Či, či sú takí alibisti, aj oni. Čak... Sú, ali, sú alibisti, no, to sú môžeš presne povedať, to slovo. Lebo, majú ten záber k, dispozíciu, k dispozícii. Pozrie si ho v priebehu 30 sekúnd zo so štyroch uhlov, tak na to je rozhodca, že povie, hotovo. A keď to ešte vidí takto spomalenie, lebo sme sa vždycky bavievali, sú to len ľudia, je to rýchle, je to čoraz rýchlejšie, čiže je veľmi ťažké, niekedy aj tí hráči sú pekní vybijanci niektorí, že on to vyslovene chce prifilmovať, tak na toto dostali. Dostali do rúk zbraň, techniku, pozrite sa, povedzte. No a aj tak sú takí alibisti, že ani potom to nevedia povedať, ale už nič lepšie sa podľa mňa vymyslieť nedá. Ale bude, bude, sa to, bude, sa to, asi ešte, ešte teda kreovať, regulovať, budú, tomu vychytávať nejaké chyby. Ja si myslím, že naozaj tam musia rozhodovať tí, čo sú tam na tom váre, na čo tam núti zase nejakého rozhodcu bežať po ihriska, niekde dole pozerať si to, čo už oni predtým videli, že nech mu povie do ucha, odpískať toto, daj tam toto, je to offside, neviem čo, je tam ruka, ako nech sa to naozaj zrýchli, lebo, lebo tu sa dostávame opäť k tomu predlžovaniu toho, toho, zápasu. Môžeme sa baviť aj o, o, te, o tých, o minútach nadstaveného času, čo si myslím, že je dobrý krok. Mne sa to páči. A nie len preto, že ako to spomenuli, že si ľudia za to zaplatili. Ale ide to presne proti tým týmom, ktoré sa snažia zdržiavať, ktoré nevládzu, ktoré proste sa s tým nejakým spôsobom aj s týmto kalkulujú. Tu sa už nedá. Tu sa už nedá, lebo vie, že dobre, keď chceš váľať sa, váľaj sa. Ak sa, ak sa potvrdí, že to robí simulovanie, ešte mu dám žltú kartu, ale ešte aj dve minúty nastavím a po, dám šancu vlastne tomu druhému na nejaké zase zvrác skóre alebo proste na niečo máš. Čiže toto si myslím, že toto, toto je celkom dobrý krok. Varza zase je mierne proti týmom, ktoré sú v tom zápase v tempe, útočia, majú sériu šanci, a potrebujú dať gól a sú nasťahovaní na polovici súpera. Zrazu takýto verdikt a 3 minúty sa nehrá. No, niekedy aj 5, no, ale niekedy je Áno, jasné, to tempo zápasu sa preruší, no, logicky. No ja, ja, som hovoril, že ak neviem, ak to neviem zistiť, do 30, ja by som dal nejaký limit 30 sekúnd, ak to neviem do, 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 do vtedy vyriešiť, dovidenia. Tak neviem, no, tak som človek, dovidenia, neviem. Ak je ruka, musíš ju vidieť. Ak je faul, musíš ho vidieť. Ak je offside, musíš ho vidieť. Ak ho nevidíš, dovidenia. Tak není, alebo proste, neviem. V americkom futbale som to veľakrát vravel. Rozhod sa na ihrisku rozhodne a následne ten verdikt sa odobruje a sleduje sa a, ale platí pôvodne ten prvý a musí byť dokázateľné na tom videu, že či áno, alebo nie. Toľko to sa tam nečaká. Lebo on sa pozrie, nevidím to, žiaľ, platí to, čo povedal v tej chvíli rozhodca na ihrisku. A hovorím, tam sú síce zase reklamné brejky dlhé, ale, ale čo sa týka tejto plynulosti a týchto záležitostí, platí, v prvom rade sa bavíme o rozhodnutí rozhodcu na ihrisku. Takže to, tam sa dá veľa vecí z toho nejak, nejak možno, že odsledovať, využiť a aj to by mohlo tomu... A ja si myslím, že... Ako, Zaoberajú sa tí, ide to dobrým smerom. Ja si myslím, že to ide dobrý smer. Treba len dúfať, že v tom ďalšom priebehu šampionátu to nebudú rozhodnutia rozhodcov, o ktorých sa budeme baviť, že rozhodli zápasy, ale že to budú hráči, ktorí rozhodnú zápasy a ktorí pošlú svoje týmy čo najďalej. Aktuálny šampionát priniesol množstvo príbehov, množstvo veľmi zaujímavých tém. Veríme, že ďalšie nás ešte čakajú a rozoberieme si ich o týždeň s a rádom sa na vás tešíme. Zatiaľ dovidenia Taký deň.